Rádio Kiss a Kultúrny dom Raslavice vás po dvojmesačnej odmlke pozývajú na najväčšiu a poslednú Kiss Party pred Veľkou nocou. V piatok 24. februára zavíta do Raslavíc jeden z najlepších slovenských reperov Momo, ktorý to na jednom pódiu naplno rozbalí s vašim obľúbeným DJom Pepom z Rádia Kiss. Nebudú chýbať warm-up DJ Mark M a Tommy T, masívny zvuk a veľkolepá svetelná show. Tak neváhaj a príď už tento piatok na najväčšiu Rádio Kiss Party do Raslavíc. Viac info na Facebooku Kultúrneho domu Raslavice.